No my sme dnes celé ráno hovorili o takých bezpečnostných exteriérových podlahách, o takých, ktoré máme aj tu. Teraz sa zameriame ale vyložene na také jedno využitie, lebo takéto podlahy sa dajú použiť napríklad aj pod detské ihrisko, ktoré je ale zvláštne tým, že je také, že urob si sám. Veľmi jednoduché. Vhodné k rodinným domom, keď máte nejaké deti alebo čo, tak sa dá veľmi ľahko poskladať. Ale viac už nám o tom povie Rozália Deriová z KS Komfort Komárno. Tak ešte raz dobré ráno. Dobré ráno. Toto je taká jedna časť, v podstate by sa dalo iba povedať. Toto je jedna zostava. Takýchto zostav môže byť samozrejme rozdielných. Závisí to od toho, že kto jakú má plochu, čiže na ktorú to chce umiestniť, čiže môžu byť menšie, väčšie. Kto jaké má finančné možnosti, čiže aj od toho a samozrejme od toho, že aké má veľké a koľko detí. Čiže tieto zostavy môžu byť rôzne. Tieto zostavy môžu byť, teda môže si zabezpečiť niekto tak, že zaobstarať, že si kúpi len tie jednotlivé časti, ako čo sú na tom detskom ihrisku, napríklad rebrík a všetko. To je v jednej krabici. Každá zostava má jednu krabicu, kde vlastne je možnosť urobiť potom tú svoju zostavu. Samozrejme môže byť samostatne aj teda rezivo. A pokiaľ je šikovný muž, ale my sme mali už alebo sú prípady, keď to urobia aj ženy, čiže naozaj veľmi jednoduché poskladateľné. Všetko je možné k tomu zabezpečiť, akože je to v tej krabici a všetko akože každý si to sám môže urobiť doma pre svoje deti podľa toho, že akú má tú kategóriu detí. Čiže keď som šikovný, chce sa mi, tak si naozaj kúpim vlastne len tie doplnky, by som povedal. Áno. A sám si urobím z dreva vlastne celú tú konštrukciu a všetko, alebo si môžem kúpiť aj tú konštrukciu, alebo si to dokonca môžem nechať aj celé urobiť. Samozrejme aj s tým povrchom. To vlastne záleží od toho, že kto aké má požiadavky a aké má finančné možnosti a aké má plochy. A deťom sa to zrejme páči, vidíme aj na tých našich, že sa tu veľmi radi na tom šmýkajú. A nielen šmýkalka, ale aj iné asi nejaké také prvky zábavné sú možné k tomu kúpiť. Všetky zostavy môžu byť akože iné. Môžu byť tam šmyklavka, môžu byť tam hojdačky, môžu byť tam mostíky. Čiže naozaj tá variabilnosť týchto detských ihrisk je veľmi široká. Ale musíme povedať, že tieto detské ihriska sú určené k rodinným domom. Jasné, takže nie sú to pre verejnosť. Takže toto sú ihriska vyslovene k rodinným domom, do záhrad. A naozaj na preto využitie 3 až 5 detí naraz, aby sa na tom hrali. To je ten... By sa nám na tom nepozabíjali. Áno, presne tak. Dobre, ďakujem veľmi pekne, zaujímavý nápad. Možno sme vás inšpirovali, možno teraz na tým trošku pouvažujete. Aj ak ste šikovní, tak veľa vecí si z toho spravíte vlastne sami. Ďakujem a dovidenia. Ďakujem, dovidenia.